lebo ľudia musia byť núdzou a utrpením všetkého druhu nútení k činnosti, inak by sa z nich stali letargické krmné voly, ktorí sami seba vykrmujú pre večnú smrť. Núdza a utrpenie v človeku vyvolávajú jedno kvasenie za druhým, z ktorého sa na konci môže predsa len vyvinúť čosi duchovné. Človek by síce mohol povedať, núdzou a utrpením sa však tiež vytvárajú hnev, pomstychtivosť, vražda a zabíjanie. Tiež závisť, bezcitnosť a prenasledovanie. Je to síce pravda, no nech už sú tieto veci akékoľvek zlé, sú predsa len oveľa lepšie ako lenivé oddychovanie, ktoré je mŕtve a nevyvoláva ani nejaké dobro, ani nejaké zlo. Preto vám hovorím, nech je človek voči mne naozaj horúci alebo úplne studený, lebo vlažného zo svojich úst vypľujem. Energický nepriateľ je mi milší ako vlažný priateľ, lebo energický nepriateľ ma bude nútiť k plnej činnosti, aby som si ho buď získal, alebo ho správnym spôsobom porazil tak, že sa pre mňa stane na všetky časy neškodný. Vedľa vlažného priateľa sa však sám stanem vlažným a keď sa ocitnem v núdzi, bude mi vlažný priateľ k niečomu užitočný? Preto aj vlažný vládca je morom pre svoj ľud, pretože duch ľudu tým zahníva a z ľudí sa stávajú len pažravé voly a ťažné osly. Avšak ostrý až tyranský vládca robí ľudí živými, keďže všetci sa veľmi usilujú, aby sa vyhýbali trestom. A keď to tyran preženie, ľud nakoniec vo veľkom počte povstane a svojho trízniteľa sa zbaví.